Ahojte, dnes som sa rozhodla vás s nami zobrať na safari v Spojených Arabských Emirátoch. Ako prvé sme si zvolili štvorkolky, na ktorých som bola prvýkrát a musím povedať, že to bola zatiaľ najlepšia aktivita za celý čas. Pôvodne som si zabudla objednať túto červenú šatku, ale našťastie sa tam dala presne táto kúpiť a bola som z toho neskutočne šťastná. Celé som si to veľmi užila, mali sme aj menšie prestávky, pitný režim, fotenia a podobne. Vybrali sme si čas, kedy bol západ slnka a to bolo veľmi dobré rozhodnutie, určite odporúčam aj čo sa týka teploty. Následne sme sa išli povozť na ťavách, čo bolo úplne super a mali sme aj skvelého sprievodcu, ktorý nás tam fotil a natáčal. Urobila som si nejaké úvodné videjka do vlogu, ktorý by mal výjsť čoskoro na YouTube. Pokračovali sme jazdou v aute na púšti, čo bol teda úplný extrém a na moje prekvapenie mi nebolo vôbec zle. Vodič vybral skvelý playlist a celkovo to bol taktiež super zážitok. Potom sme zastavili na púšti, kde sme sa fotili a strávili tam nejaký čas, ale keďže sa mi videa nestíhali nahrávať do iCloudu, tak som nemala miesto na natáčanie. A to bol celkovo väčší problém. Tu sme boli už na ceste na náš hotel, ale ešte mi ostala nejaká energia si užiť playlist nášho šoféra, s ktorým sme sa celkovo aj dobre porozprávali. Následne som mala menší koncert, kým som čakala na kamarátku a potom som už bola maximálne vyšťavená a bez energie. Tak sme natočili ešte pár videí a niekedy nad ránom sme išli spať. To bolo zhruba všetko a vidíme sa pri ďalšom vlogu.